Adventné obdobie prináša pre deti veľa zaujímavých aktivít. Jednou z nich sú i tvorivé dielne so zimnou i vianočnou tématikou. Predvianočné tvorivé dielne pripravilo mesto Trnava v spolupráci s Mestskou radou mládeže. Vo zväčšených priestoroch bol dostatok miesta pre všetky tvorivé aktivity. Členské organizácie detí a mládeže v Trnave tu vysielajú svojich animátorov, ktorí robia rôzne tvorivé aktivity s deťmi. Je možné si tu urobiť nejaké milé predvianočné darčeky, vlastnoručné, nejaké ozdôbky, pohľadnice. Deti prichádzajú cez víkend hlavne s rodičmi a starými rodičmi. Cez týždeň nás zase navštevujú deti z materských a základných škôl z Trnavy a z okolia. Pre nich je tu pripravených množstvo aktivít, ktoré zabezpečuje viac ako 40 animátorov. Pečenie pereníkov či výroba gelových sviečok nebola pre deti problémom. No, deti si tu na zdobia sviečku vlastne, dajú si tam piesok, kamienky, čo chcú a my im to potom zalejeme gélom a asi 10 minút to trvá, kým to uschne a je to hotové, veľmi jednoduché a pekné. Vy teraz čo robíte z toho cesta? Vytlačujeme. Sú to perničky? No. S pomocou šikovných animátorov sa ľahko zhotovili i rôzne vianočné pohľadnice, či iné tradičné, i menej tradičné ozdoby. Tu sa vlastne vyrába ako keby také hviezdy a môžete si ich hociako ozdobiť, buď hviezdičkami, stromčekami, ako len chcete, farebným papierom. Je to naozaj pekné. To sme si, si obkreslili ruku, potom spravili nejaké zviera z toho, vyfarbili, dali tam nejaké ozdoby. Väčšina detí vystriedala 4 až 5 stanovišť. Odnášali si domov nielen ozdoby na stromčeky, ale aj darčeky pre najbližších. No, bola som si robiť aj sviečky, potom perníky a ešte tie zosadry srdiečka. Tuto sviečku a potom medovníky, no a ešte v taške mám šišku a no, to všetko. Ja som si vyrobila sviečku a takéto rámčeky, takú hviezdičku zo sadry a medovníky. Ja som si vyrobil veľa vecí, tiež podobne ako babi sviečky, vločku a iné veci, aj medovníky, ale už som si zjedol a darujem to rodine a blížnym. Predvianočných tvorivých dielní sa v priebehu týždňa zúčastnilo asi 1030 detí. Stanislava Borisová, Západoslovenská televízia.